Po nevydarenej premiére majstra na domácej palubovke v súboji s Nitrou nastúpili 16. novembra basketbalisti BC Prievidza pred domácim publikom proti týmu ŠKP Banská Bystrica. Vo vyrovnanej prvej štvrtine mali domáci o 2 body lepšiu mužku a vyhrali ju 25-23. Druhá časť splnila predstavy trénerov a fanúšikov domáceho tímu. Hráči BC dobre bránili, v útoku rovnako úspešne bodovali. Bystričania tempu domácich nestačili a tak sa polčas skončil 61-38. Pre slabšie plnenie obranných úloh v tretej štvrtine domáci stratili z veľkého náskoku. ŠKP trojkami dotiahol až na 10 bodov. Hráči Prievidze sa však zmobilizovali a doviedli zápas do víťazného konca. V tabuľke sa tak Prievidžania odpútali z posledných priečok. Oh.